Drahí priatelia, v každom z nás sa ukrýva iskra Božej lásky. Niekedy však naše slová alebo činy toto svetlo zatienia a spôsobia bolesť iným. Verím, že každá rana sa môže zahojiť, ak sa otvoríme nekonečnej milosti a láske, ktorú nám Boh ponúka. Predstavte si tichý les, kde vás obklopuje len šelest lístia a spev vtákov. Práve v takýchto okamihoch môžeme nájsť pokoj a vnútorné zmierenie. V Božej prítomnosti sa všetky starosti a bolesti rozplývajú ako hmla. Modlím sa za múdrosť, aby sme dokázali rozpoznať, kde sme druhých zranili. Priznať si vlastnú chybu môže byť niekedy ťažké, no práve v týchto chvíľach je dôležité otvoriť svoje srdce a s pokorou hľadať odpustenie. Odpustenie je kľúčom k vnútornému pokoju. Keď odpustíme sebe aj iným, oslobodíme sa z pút minulosti a môžeme kráčať vpred s čistým srdcom. Je to proces, ktorý si vyžaduje čas a trpezlivosť, no výsledok stojí za to. Nech nás všetkých na ceste k vnútornej obnove sprevádza duch pokoja a zmierenia. Nájdime si čas na modlitbu, rozjímanie a hľadanie chvíľ, kde môžeme prejaviť lásku a milosť. Božia láska je nekonečná a neustále nás obklopuje. Stačí len otvoriť svoje srdce a prijať ju. V tichých okamihoch sa môžeme spojiť s našou vnútornou silou a nájsť pokoj, po ktorom túžime. Nech je každý deň novou príležitosťou na rast a uzdravenie. Nech je každý okamih naplnený láskou a milosťou. A nech nás Božia prítomnosť vedie k pokoju a zmiereniu, ktoré všetci tak veľmi potrebujeme. Ďakujem vám, že ste si našli čas na tieto slová. Modlím sa za váš pokoj a zmierenie. Nech je vaša cesta plná svetla a pokoja. Amen.